Máme za sebou prvé 4 kategórie a zatiaľ nám to celkom slušne odsýpa, čo poviete? Jednou z kategórií, ktorá nás dnes ešte iba čaká, je kategória Herec roka. Mám pre vás tajomstvo. Ja to nevyhrám. Že vraj som v tej kategórii nemal čo robiť. Ja niečo poviem. Viete, aké ťažké dostať sa do spievankova? Marian Čekovský doteraz rozmýšľa, k tomu pred castingom poprepichoval gumy na aute. Ja, Sajfa, to čo malo byť? Čo to malo byť s tou zámenou mien? Sa to poprehádzovalo asi, prepáč. Lebo len do trojky si to mal napísané, tak ja potom... Už sa to nestane však. Tomu ver. Po dvoch otoch v kategórii herec nie som tohto roku nominovaný. Ale viete čo, možno, že to takto je v poriadku. Ja si počkám na skutočnú príležitosť. Na správnu hereckú príležitosť. Veď uvidíte, keď sa začne nakrúcať seriál Starí oteckovia. Sošky z vás ešte nerobia herca, predsa, nie? Možno, že nie som na obrazovke tak často, možno, že nie každý deň, možno neúčinkujem známych, úspešných, či menej úspešných, alebo aj úplne neúspešných, prípadne u všetkých dohromady v seriáloch, ale napriek tomu ja hrám stále, ja hrám, každý deň hrám, stále hrám. Keď hrám ja, tak nehraj ty teraz asi, nie? Toto je dobrá melódia. A vy ste asi bratia, ale nie? Nie? Lebo to, ja viem, čo mi ty... To je, že hrám, to je dobré. To je taká dobrá pesnička. Ja, to je fakt taká dobrá pesnička, že ja by som si... Keby raz sa dalo, ja by som si aj nejak... Aj, poďme! Ale, počkaj! Na to, aby som si mohol ja zaspievať s touto skvelou kapelou, s Cymbal Brothers, ja potrebujem mať naozaj s tým mikrofón a ty... Tu, vidím, že... To je živý? Živý. Raz, dva. 3, 4. Sajfa, ty prosím ťa chvíľku. Dobre? Okay. Dobre. Keby si chcel. Ja mám naozaj s tým dobrý mikrofón. Živý, krásny, ligotavý. Skús prosím ťa, či naozaj žije ten mikrofón. Niečo múdre povedz. Krásny večer. Krásne, to je dobré. Hej, fajn. Nie, toto je naozaj že dobrá melódia. A možno, že mnohí aj poznáte. To je, že, aká toto je tónina, prosím ťa, Ferko? Myslím, že C-moll. C-moll a ja sme jak brada sestra. Ja s C-mollom odjak živa som chcel žiť. C-moll a ja. Túto pieseň hrám a spievam vám. O čom bude napovievam nám. Pev sám. Známy občas poprosie. Aj keď, mne sa oveľa viac páči for, že pán Strasser ako autor textu určite odpustí, že dámy občas poprosia. Hraj nám, hraj takú pieseň, čo v nej spieva Maj. Ako by to mohlo skončiť teraz? Ale to by bola škoda, nie? Že to je taká dobrá pesnička, to je taká pesnička, že toto, keby teraz pozeral naživo Tom Jones napríklad, niekde cez počítač pravdepodobne, a pozerá a si povie, však toto ja poznám, to kedy si spieval Karol Duchoň, dnes... RTVS. Toto je dobrá pesnička. Ale trošku to chce akože nabombovať. Trošku zrýchliť. Basa, gitara by bola dobrá. Taký groove, taký funkový možno. Jo! Ja. A nie som z tých, čo prosiť treba. Hrám pre vás, hrám. Pieseň, čo mi spadla z neba, rád pre vás hrám. Pár tónov slnečných vám v nej dám. Spievam, kým mi stačí dycha, hrám.
pár tónov slnečných vám v nej dám. Spievam, kým mi stačí dýcha, hrám, hrám, hrám. S piesňou sa hneď ľahšie žije, rád som, že ju mám. Štipku snov a poézie v nej nesiem vám. Pár tónov slnečných vám v nej dám. Spievam, kým mi stačí dýcha, hrám, hrám, hrám. A už tu pieseň všetci viete, dal som ju vám. Hrám ju zime, hrám ju v lete, rád som, že ju mám. Pár tónov slnečných vám v nej dám. Spievam, kým mi stačí dýcha, hrám, hrám, hrám. Toto je namakaná vec. La, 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 la. To je výborná vec. A vy spontánne tlieskate, to je dobré. Ale toto je taká vec, že to chce viac. To chce tanečníkov. Zbor! Dobre, som sa možno trošku zasníval. Ale zbor, to by sme sať mohli, nie? Mohli by sme, sme v divadle, sme v Národnom divadle, nevieme tu pozáňať trošku, aspoň malý zbor nejaký, produkcia. Hasičský, môže byť aj hasičský zbor. Učiteľský prípadne, je jedno. Ale no tak v opere, zbor Židov z Nabucodonozor by sa hodil napríklad. Dobre, no tak ja verím, že produkcia nejaký aspoň malý zbor pozháňa. Vy ste skvelí, vy tak krásne tlieskate, výborne, viete určite aj tancovať, čo? Kapela Skrýda. Kto by si zatancoval, čo? Saifa, ty radšej nie, teda aj. Kali? Nie. Mariana Ďurianová. Teba ja nemôžem obísť. Ty si parketový lev. La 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 la. My sme Kotrovci, to je v poriadku, bulvár, nič akože, nič sa nedieje. Nie som nový muž v živote Mariany, nie. Takto, pozri, tu nás už videli, teraz sa otočíme tak, aby nás videli aj televízni diváci, otočka. Takto, výborne, a pozri, tu je kamera. A dáme si, že taký jednoduchý krok, že raz, dva, tri, a... Hej, toto, ukáž, či to vieš. Perfektné. Skvelé, Mariana, skvelé to robíš. Rob to, rob to, rob to. My sa ti ozveme. Výborne. Dobre, Mariana. Ako sme s tým sporom? Ako zbor? Zatiaľ nič neprichádza. Zbor, trošku zboru by sme možno. Vy ste výborní. La, la, la. Ja neviem. Pozrite, normálne, že... To... Mladšie, staršie, zrelšie. Krásne, však to sú asi učiteľky, podľa mňa. Laj, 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 výborné. Laj, laj, laj. Ale trošku málo ich je ešte. Chcelo by to naozaj, že masívny spor. Tam majú hniezdo niekde zjavne. La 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 la. Aj chlapi. La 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 la. Ešte viac, ešte viac, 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 viac. La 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 la. Toto je, toto mne sa stáva ináč často. Ja poviem, spor, príde spor. Toto. Toto, drahí priatelia, toto sa vám môže stať jedine v televízii. Poviete, ja milujem túto prácu. Milujem televíznu prácu, milujem slovenskú televíznu tvorbu. Koľko vás je pre Boha? Ja vám poviem, že toto je už taký silný zbor, že toto by snáď chcelo aj dirigenta. Nie je medzi prítomnými dirigent? Je tu niekde dirigent, prosím? Keď je tu... Braňo Kostka, on je beatboxer, nie. Tam sa hlási pán. Môžete sa postaviť, prosím? Vy ste dirigent? Nemáte frák ani paličku. Ale hýbate sa ako dirigent. Čudne sa zakrátate. Pre Boha, veď to je Adrian Kokoš, veď to je ten skvelý slovenský dirigent. La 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 la. Pozor, lebo bude dirigovať, budeme spievať aj slohu asi. La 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 la. Už tu pieseň všetci viete, dal som ju vám. Hrám ju v zime, hrám ju v lete, rád som, že ju mám. Pár tónov slnečných vám v nej dám. Spievam, kým mi stačí, vyhrám, hrám, hrám. Pár tónov slnečných.
stačí, dych a hrám, hrám, hrám. La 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 la. Všetci! La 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 la. Tu piesem všetci viete, dal som vám. Hráním si, hráním v lete, razom že mám. Pár toho sieš mi, mám nechám. Spievam, kedy stačí, a hrám, hrám, hrám. Pár toho sieš mi, mám nechám. Spievam, kedy stačí, a hrám, občania Slovenska. Nasleduje kategória Zábavný program.